Tento rok oslávili 140. narodeniny, hovorím o dobrovoľných hasičoch z Devínskej Novej Vsi a práve o tom sa budeme rozprávať v dnešnom vydaní relácie Kreslo pre hostia. Vítajte. Spolu so mnou v štúdiu už sedí aj Pavol Krávarik, predseda dobrovoľného hasičského zboru v Devínskej Novej Vsi. Dobrý deň. Dobrý deň. Vedľa neho sedí Darius Krajčír, tajomník dobrovoľného hasičského zboru v Devínskej Novej Vsi. Dobrý deň. Dobrý deň. No a do tretice je tu Milan Gašparík, člen výboru dobrovoľného hasičského zboru v Devínskej Novej Vsi. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak páni, na začiatok automaticky otázka, bola oslava, ako by ste to zhodnotili, ako to dopadlo celé? Ja by som začal. Oslava dopadla, by som povedal, nad naše očakávanie. Ako aj podľa pozvánky bolo jasné, rozdeľovala sa na nejaké také tri základné časti. Tá úvodná časť to bolo vlastne otvorenie novej zbrojnice, posvetenie tej zbrojnice a našich hasičských automobilov. Tá druhá časť to bola tá oficiálna, ktorá vlastne pozostávala z mimoriadnej slávnostnej členskej schôdze. No a tá tretia to už bola tá voľná zábava, kedy už nás všetko opadlo a dokázali sme sa potom aj zabaviť. Pán Krajčír, ako prebiehala tá voľná zábava, to nás zaujíma, ako sa bavia hasiči? Hasiči sa bavia tak, ako majú príležitosť, to znamená, že keď už opadne ten prvotný, ak by som povedal, stres, pretože nie je to sranda mať na krku 140 rokov. Takže to úvodné, tie oslavy a tie oficiality boli tým pádom za nami a myslím tým, že prišli aj naše pani manželky, alebo teda priateľky, snúbenice, takže tá zábava bola uvoľnená a priateľská. Čiže bavili sme sa, koľko sme mohli. Inak musím povedať, že na 140 rokov vyzeráte celkom mlado, pani. Ale máme tu aj Milana Gašparíka, automaticky sa teda opýtam, budeme sa baviť samozrejme o histórii, ale začal by som tým, dokedy ste oslavovali, dokoľkej, kedy ste to zabalili? Ja si myslím, že o polnoci sme to zabalili. O polnoci? Väčšina z nás o polnoci, lebo v nedeľu sme mali nejaké povinnosti ešte. Hej. A môžem povedať, že na to, že to bola už v podstate tretia oslava, zažil som 100 ročnicu, zažil som 120. výročie a teraz to 140. Môžem povedať, že dôstojná oslava, ako sa patrí. Bola to najlepšia oslava zatiaľ? Ja si myslím, že áno. Áno? Dobre, ja myslím, super. Tak to dobre dopadlo, ale vás tu máme hlavne teda kvôli tej histórii, lebo vy ste taká chodiaca kronika, samozrejme viete o histórii dobrovoľného hasičského zboru v Devínskej Novej Vsi toho celkom veľa. Tak poďme teda, žiada sa to na začiatok povedať, odkedy teda sú hasiči v Devínskej? No, hasiči sú od toho 1877 roku. Uh-huh. Ja som prišiel medzi hasičov v 76. roku, myslím. Bolo to rok pred storočnicou. Hovorím, tie začiatky boli dobré, lebo bolo hodne detí. Hej. Bolo to dobré, bolo veľa hasičov v Devínskej. Bol dobrý kolektív tu na... Bola kedy Devínska dedina. Hej. Nebolo tu nič, neboli také možnosti krúžkov, ničoho. Uh-huh. Buď bol fotbal, alebo boli hasiči v Devínskej. Hej. No na to som sa chcel presne spýtať. Vy to viete posúdiť z tej histórie. Je to rozdiel? Vnímajú tie deti dnes inak tých hasičov, ako to bolo kedysi? Ja si myslím, že áno. Áno? A v čom je ten najväčší rozdiel možno? Moje deti, napríklad mám synov dvoch. Jedného mám dospelého, druhý mi končí 9. triedu a vôbec ich to neoslovilo. Prídu pozrieť, podporiť, prídu, ale že by nejak aktívne sa zapájali, pomôžu, čo treba, ako podporiť, keď niečo, ale že by sa nejak aktívne zapájali. Majú iné záujmy tie deti dneska. Chcel som sa aj opýtať, samozrejme, tuto pán Krávarik spomínal, máte novú budovu, presťahovali ste sa. Ako to bolo kedysi? Mne to prípada, že dnes je tento dobrovoľný hasičský zbor možno najlepšie vybavený v Bratislave, aspoň sa tak šušká teda, možno, že vám závidia iné mestské časti. A bolo to aj v minulosti takto? V podstate v minulosti tam býval, myslím, že pán Vrabček tam býval s rodinou, takže na zbrojnicu sa dalo dostať stále, ale bolo to počas výcviku. Za zbrojnicou bol veľký dvor, dalo sa tam vyšantiť, nebol problém, tá Devínska vyzerala voľakedy inak. Úplne inak. Bolo to v centre dediny. Takže mali sme tam zasadačku jednu, neboli tam
sociálne zázemie tam nebolo žiadne, v podstate iba jedna zasadačka tam bola a garáže. Uh-huh. Ja len pripomeniem, že bavíme sa o budove, ktorá bola oproti... radnici. Oproti starej radnici, hej, hej, hej. Ja si dokonca aj pamätám, že tam bol požiar, že horel vedľa ten sklad. Vedľa bola bývalá krčma. Krčma. A uh-huh. počas výstavby sídliska Stred, uh-huh. tam mali uskladnené vápno a to uh-huh. sa tam chytilo horať. Hej. Hej, podarilo sa vtedy uhasiť? Podarilo sa. Dobre. Pamätám si. Ktoré podľa vás možno z histórie bolo takéto najlepšie obdobie, čo sa hasičov v Devinskej týka? Dá sa to nejako tak vybrať a vypichnúť niečo z tej histórie? Ja hovorím, bolo dobre aj pred tou revolúciou, aj uh-huh. po revolúcii bolo dobre. Uh-huh. Hovorím, dobrý kolektív bol vždy, ja si myslím, aj teraz je dobrý kolektív. Uh-huh. A z tej histórie, hovorím, boli tam ľudia fakt zapálení uh-huh. do toho a... No každá doba asi má svoje. Každá doba má svoje, presne tak. Každé obdobie má svoje. Ja som to chcel práve zhrnúť, že hasiči sa majú asi stále dobre. Á, tak nie? My chceme, aby sa aj ľudia mali dobre, uh-huh. takže my musíme ísť príkladom. Voľakedy to bolo o niečom inom. Dneska, voľakedy sme museli do toho dať aj nejakú tú svoju korunu. Uh-huh. Dneska v podstate peniaze sú, len ich musíme rozumne investovať. Vynakladať, hej, hej, hej. Vynakladáte ich rozumne? Áno, ja si myslím, že áno. Vynakladáme ich do techniky. Preto uh-huh. to, čo tu bola aj taká otázka, že ako sa mali hasiči. Uh-huh. Ono to záleží aj presne od tohto. Uh-huh. Hej, že koľko sa investovalo do techniky, do hej. fungovania zboru. Uh-huh. Takže teraz je situácia naozaj taká, že investície je veľa vďaka mestskej časti, ktorá nás uh-huh. podporuje. A zbor sa nám postupne, aj napriek tomu, že naozaj deti majú milión aktivít, teraz uh-huh. samozrejme je doba počítačov, notebookov, tabletov a uh-huh. mobilov, čo je také smutnejšie. Uh-huh. A o to viac nás ale teší, že je záujem a uh-huh. deti chcú byť hasičmi, uh-huh. pretože naozaj to nie je povolanie o tom, že sa my zabávame uh-huh. Popri tej práci, ale aj o tom to má byť samozrejme, hej, uh-huh. lebo tak nebudeme sa mračiť, nerobíme to lebo nás to nebaví, ale robíme preto, že nás okay. to baví. Uh-huh. A myslím si, že to aj vidia aj tí terajší členovia, aj tí ďalší, ktorí teda majú záujem. Uh-huh. A vidia za tým to, čo za tým vidíme my. K tomu by Milan ešte mohol povedať, prečo vlastne vstúpil do zboru. To som sa chcel presne opýtať, lebo vy dvaja predsa len nie ste tá staršia uh-huh. generácia, vy ste sa rozhodovali ešte... Nedávno, dá sa povedať, áno. Ale čo vás primelo k tomu, aby ste išli k hasičom? Nebolo čo v Devinskej. Čiže doma bolo sedieť, to znudzecnosť, dá sa bola, povedať? Bola tu hranica, bola tu bariéra. Uh-huh. Nebolo čo. Bol tam sused vlastne, uh-huh. ktorý aj prinesol som fotky. Pán hej. Hojzák dlhé roky pracoval aktívne. Ja sa ich tu pokúsim ukázať na kameru. Prevažne na tých fotkách sú väčšinou zo sídliska, zo starého sídliska, zo starých uh-huh. bytoviek, z hraničnej hej. ľudia. Hej. A nejakí sú tam ešte z Grby a hej. myslím, že od Kaštieľa sú tam. Od Kaštieľa. Ste tu aj vy. Vy ste mi to tam, ukazovali. Druhý správa, myslím. Druhý správa tento. Ja druhý správa. Neviem, či to bude vidieť. To je on. Takýto malý chalan to bol ešte predvčerom. Ja by som možno, že tu najchcel povedať, vlastne ako je Milan povedal, že vtedy nebolo čo, hej, jak uh-huh. povedal, že buď si bol fotbalista, alebo si bol hasič. Čiže tie nábory prakticky boli vtedy určite jednoduchšie tých detí. Hej. My už tú situáciu teraz máme komplikovanejšiu, ako Darko povedal, sú tablety, sú telefóny a teraz uh-huh. majú deti skorej, jak som aj mal príhovor na slavnosti, uh-huh. deti majú skorej ošuchané prsty od mobilu, ako my, keď sme sa vracali zo školy, mali sme ošuchané kolena alebo odreté špinavé. Čiže vlastne máme tú úlohu o to ťažšiu a snažíme sa tú osvetu vlastne na školách deťom robiť, uh-huh. čo niekedy zo začiatku stačilo, že sme im otvorili auto, ukázali, uh-huh. sem tam sa opýtali, porozprávali. Samozrejme, z roka na rok to máme ešte o to ťažšie, že vlastne nemôžeš robiť stále ten istý program, áno. ale musíš nejakým spôsobom ísť dopredu. Uh-huh. Vlastne preto aj náš veliteľ nás v tomto veľmi podporuje, zapája sa, robíme ukážky, vlastne zapájame do tejto ukážky Dimostroj, kde deckám mm-hmm. simulujeme naozaj skutočný požiar, hej. kde ich učíme, ako si zavolať pomoc na tú 112, čiže mm-hmm. priamo simulujeme reálnu situáciu, kde si dieťa zavolá mm-hmm. telefónom
pomoc hasičov. Ešte, že máme tie mobily, áno? Nakoniec. Vtedy vlastne dokonca ešte aj využijeme. Hej. No a potom, keď príde k samotnému útoku na ten oheň, tak ešte do toho deti zapájame a vlastne, no neveril by si na konci vlastne takejto osvety, každý chce byť hasič, dokonca aj babi. Aha. Čiže vlastne o toto budeme mať vlastne jednoduchšie teraz, keď budeme chcieť spustiť nejaký ten pilotný program pre deti. Čo ich najviac zaujíma, tie decka, keď prídete? Čo sú také tie najčastejšie otázky? Takto, ono to dosť závisí od nejakej vekovej kategórie. Ako máš tu mládež a deti, tak vlastne začíname od tých najmenších, tých školkách, hej, čiže tam aj tá osveta, musíš tomu prispôsobiť, aby si nenudil, aby si to spravil nejakou hravou formou. A vlastne tam ide hlavne o to, aby sa decka toho hasiča v tom zásahovom obleku nebáli. Čiže vlastne my tam dojdeme ustrojení v dýchacích prístrojoch a vlastne dieťa vidí, že vlastne pod tým dýchacím prístrojom je to úplne normálny človek, ako ich tatino alebo ktokoľvek druhý. A vlastne učíme ich to, že keby náhodou aj horelo, že neskovávať sa pred tým hasičom, čiže ideme tou hravou formou, že hasiči sa neradi hrajú na skovávačku a na naháňačku. Čiže my tak to sú zaujímavé triky. No jasné, hej, že deti hráte sa radi na skovávačku, na naháňačku a tam je to hromadné, krásne. Áno, hej. A ja vtedy vysvetlím, že ale s hasičom sa nikdy na naháňačku, na skovávačku nehráme. Lebo ono to je naozaj komplikované vlastne v tých zadimených priestoroch, pokiaľ dieťa uteká pred tým strašidlom oblečeným, ktorým sme vlastne vtedy my. A vlastne, aby ho naopak práve že vyhľadávalo, že aby vedelo, že proste je to tá správna cesta. No my sme to mali možno jednoduchšie v tom, že vyrastali sme možno na rozprávke, neviem, či si pamätáte Dráčik Grisu. Ja som tak generácia. To... Áno, presne. Vyrastali sme presne na tejto rozprávke, čiže ten pojem, ten hasič, požiarník nám nebol cudzí. Tie dnešné deti to už majú predsa len trošičku. Áno, teraz majú požiarníka Sema. Aj áno, nakoniec. Takže nakoniec to ešte správne. Celkom, hej. Hej. No, dobre, čo vás teda primelo k tomu, aby ste sa dali k hasičom, vás dvoch? Predsa len ste trošku iná generácia. Myslím, že som rozprával teraz dosť, Darko, skús teraz ty. Tak pán Krajčír. Ide vlastne, aj čo som chcel dopovedať, tak ide v tej hasičine naozaj o to byť k pomoci. Hej? Čo máme aj blížnemu na pomoc v hesle Bohu na slavu, blížnemu na pomoc. A myslím, že aj toto heslo nielenže nás hasičov spája, ale aj ľudí, ktorí chcú byť hasičmi, tam volá nejakým spôsobom. A to je aj to, keď sú tieto názorné ukážky, alebo máme teda tie prezentácie pre deti, tak to je vidieť na tých deťoch, že majú záujem tie deti, ktoré chcú druhým pomáhať. Lebo vidia toho hasiča, že naozaj to je osoba, ktorá ti chce pomôcť, ako náhle je nejaký problém. Hej. A to je o tom. A preto napríklad ja osobne som išiel do zboru. Hej. A začalo to zaujímavé, začalo to pomôcť ako prekladanie, keďže máme spoluprácu s obcou Svätý Ilia s našimi hasičmi. A naši hasiči teda s hasičmi zo Svätého Iliu z Chorvátska. A tým, že ako chorvačtina, chorvát, akože pomôž nám poprekladať, lepšie sa dohovoriť, hej. A hoci je to isté povolanie aj tam, aj tu, ale taká menšia jazyková bariéra tam bola. Čiže ja som sa už tou pomocou tam nejakým spôsobom dostal, tak som pomáhal hasičom. S jazykom. Aspoň teda, že keď mi on tak vie. Ja nemám problém s chorvačtinou, takže... Našťastie je pár teda ľudí, tým, že Devinská Nová Ves žila chorvatmi, chorvačtinou, je to tu. Ja tiež nemám problém s chorvačtinou, chorvačtina má problém so mnou. Tak, ako o to zase to bolo ľahšie pre mňa. Ale niektoré naozaj tie spisovné výrazy boli také komplikovanejšie. No a následne došlo k tomu, že teda už keď si s nami... Tak už tu zostan, nechoď. Tak nechcel by si akože aj byť užitočnejší. Tak akože tak som dostal otázku. Robíš dobre, ale nemohol by si viac? Napríklad. A nakoniec teda sa stalo to, že naozaj ako videl som za tým aj túto možnosť byť teda súčasťou organizácie, ktorá je tu pre ľudí. Jasne. To je z mojej strany. Ja môžem k týmto mladším kolegom hasičom iba toľko povedať, že v podstate tu išiel nejaký vlak, bol rozbehnutý. Ale tým pádom, že tá stará zbrojnica padla, tak ten vlak ostal stať niekde v stanici. Čiže vznikla tam taká nejaká medzera. Vznikla tá medzera, neboli tie priestory jedno z druhým. Títo mladší chlapci nastúpili do zboru a ten vlak vyslovene sa pomohli ho rozbehnúť. Spoločne všetci. Takže... To sa výborne počúva, že to medzi vami takto funguje, ale ja som si spomenul na film Hoří má panenko. Určite viete, o čom hovorím. A tam tí hasiči neboli teda vykreslení práve v najlepšom svetle. Hnevajú vás takéto filmy?
Ak môžem ja, tak no. Potom určite aj Milan sa k tomu vyjadrí. Čo sa týka k filmu Hoří ma panenko, hej, ono to je vlastne spôsob Homolka, Tobolka, podobné áno, dialógy, áno, ako presne. Také jednoduchšie a jasné, akože svojím spôsobom áno, hnevá, lebo vlastne od tej doby sa aj zmenila legislatíva, čo vlastne si spomínal aj to minanie rozpočtu, vlastne hej. Teraz, ako aj Milan spomínal, rozbehnutý vlak, postúpili sme do bečkovej kategórie, kde sa nám vlastne takisto aj náklady na povinnú výbavu, na techniku, na údržbu vozidel dvíhajú, dostávame takisto nejaké dotácie priamo od dobrovoľnej požiarnej ochrany od štátu, vlastne, ktoré takisto musíme účelovo zúčtovať a vlastne naozaj dodržiavať ten zákon, vyhlášky na to, aby všetci ľudia boli naozaj školení. Ono to je, v súčasnosti by som povedal, že to platí, že hlúpy hasič je mŕtvý hasič. Aha. Čiže vlastne tu si dovolím tvrdiť, že každý hasič, ktorý ide nejakým spôsobom k útoku, k ohňu alebo do ohňa, musí byť veľmi dobre preškolený, musí byť veľmi dobre vzdelaný a nesmie tam ísť vlastne bez týchto, bez týchto, poviem, náležitých papierov, lebo áno. To je všetko vlastne o papieri. Hej. Pán Krajčer chcel niečo dodať, takže páči. Ono to bola obraz tej, povedzme, doby alebo nejakých takých zážitkov, áno, samozrejme vtipnejšie vykreslený. Áno, áno. Išlo v podstate o paródiu, áno. Tak, to aj paródiu, aj v každej srande polka pravdy, hej, sa hovorí, čiže tiež bolo to obdobie, tiež keď počúvame tie historky, hej, ako to fungovalo. Ale to je to, čo hovoril aj pán Gašparík, že tá doba mala svoje a vtedy to bol viac menej záujmový krúžok. Ale tiež je kopa situácií, kedy naozaj tí hasiči sranda bokom a ideme položiť život, alebo ideme teda zachraňovať. Pán Gaš, áno. Prepač. Pohode, teraz sa páči. To prešlo, to čo zase kolega Kravarik hovorí, to prešlo do tej úrovne, že naozaj snažia sa aj dobrovoľné hasičské zbory v rámci všetkých vyhlášok a zákonov nastaviť už skoro povedzme na tú profesionálnu úroveň. Automaticky na vás, pán Gašparík, otázočka. Nedá mi, aby som sa to neopýtal. Boli také situácie podobné za vašich mladých čias, ako boli vykreslené napríklad v tom spomínanom filme? Myslím, že neboli. Nie, neboli, dobre, neboli. Super. Takže devinsko-novojských hasičov sa to netýkalo. Nie. Pán Krajčík tu spomínal, že boli určite situácie, kedy tá sranda musela ísť bokom v tých dobách. Plesy boli, ale šunku sme nehľadali. Je tak, dobre. Šunka bola OK, v poriadku. Boli nejaké také vypäté situácie, kedy naozaj tá sranda musela ísť bokom? Zažili ste také niečo? Ja si myslím, v tých dobách dávnych. Ja si myslím, že ani nie. Ani nie. Všetko tu prebiehalo tak v rámci normy. Hovorím, tým, že sme boli tá pohraničná obec, to bola trošku ináč nastavená situácia. Hovorím, z tých väčších požiarov, horal nám tu Sandberg párkrát, čo si pamätám ešte ako dieťa. A v Devinskom jazere bol väčší požiar. Malacky boli už tesne pred, to boli 80. roky. To už som tam nebýval, takže ja to nemám na sebe. Malacky boli 80. roky, ja hovorím teraz za posledné roky. Môžem povedať, za tých 40 rokov, čo si pamätám, úraz, žiadny extrém, nikto nič. Hovorím, nejaká ruka zlomená, prsty zlomené. No to som sa chcel opýtať pri tých tréningoch, to ma strašne zaujíma. A hrozí tam nejaké zranenie? Pozeraš sa na mňa, ako... Áno, vyzeráš byť kompletný, takže hádam to nebude vždy, také vždy, hrozné. Vždy je nejaké riziko, vždy je nejaké riziko. No mám druhé nohavice, to je orteza toto. Aha, ne. Okay. Samozrejme, ako takisto aj nástroje sme školení, sú to prostriedky, ktoré pri neodbornom zaobchádzaní môžu ublížiť, ale na to sú tam samozrejme naši starší, ktorí nám to presne predtým ukázali, ako to máme robiť. Takisto nám možno, že povedali nejaké skúsenosti, ako sa to robiť nemá a čo by sa mohlo stať. A takisto ja si myslím, že kto je múdry, sa toho drží. Lebo ako sa hovorí, keď si múdry, už sa na cudzích chybách, nie na vlastných. Takže ja si myslím, že naozaj takých nejakých vážnejších nehôd je naozaj minimálne a také nejaké oškreniny, to si zase tvrdý hasič ani nepripustí, ani neprizná. Existuje taká nejaká hierarchia v rámci hasičov? Nemyslím teraz hodnosti, ale myslím, či funguje, že ten starší na toho sa dá, ten mladší, či ten nech viacej maká, alebo neviem. To sú také popichovačky, by som povedal. No. Akože... Svojím spôsobom, ako nehral by som to do krajnosti, že sme na vojne, alebo niečo jasné. Proste podobné. Ale svojím spôsobom áno, pretože k tým starším máme samozrejme úctu, pokiaľ mi povie, ja neviem, pozametaj zbrojnicu, alebo tak v živote nás ani nenapadlo, že by sme tento
kvázi rozkaz neuposluchli, lebo oni si tým samozrejme prešli tak isto. Áno, áno, áno. Čiže... Áno, presne na toto som narážal, že asi nie je tie naprieky, to je jasné. A ono to je určite užitočné, hej? Čiže keď aj trénujeme, aby tí mladí sa učili zmotávať teraz hadice, kdežto starší to majú už dobre odtrénované, čiže určite tam v rámci telovýchovy prečo nie. Hej. Fungujeme skoro viacej takým hecom, hej? Že tých mladších hecujú, tí starší, že ako sa to dá rýchlejšie a lepšie spraviť. No, takže to, myslím, s tým som sa stretol aj ináč práce, alebo takéto, ako by som nazval, úlohy si delíme v zbore. To je na tom tá výhoda, že naozaj fungujeme spoločne ako jeden celok. A nie je tam také, že toto my nebudeme robiť, lebo už sme tam roky a toto budete robiť vy. To nie. Je to všetko o komunikácii. Uh-huh. A vyslovene, každý nápad sa víta. Uh-huh. Ja si myslím, sme jeden kolektív, každý jeden nápad, každá jedna podpora. Koho čo napadne. No to som chcel práve spomenúť aj, že určite fungujete ako dobrý kolektív, lebo možno niektorí ľudia nevedia, máte síce nové priestory, ale veľa ste si v nich museli spraviť sami. Čo všetko ste tam vlastne museli porobiť? Milan takisto vie povedať, boli tam organizované brigády, ktoré sa konali veľmi, veľmi často a kto ako robil, pýtal si robotu, hej, ja teraz nemôžem, som v práci, dáš mi kľúče, porobím toto a toto, naozaj je tam, nechali sme tam krv, pot, naozaj sme proste tým, sme ako rodina, proste jeden za všetky, všetci za jedného. A ako máme v hesle, Bohu na slavu, blížnemu na pomoc, tak teraz už len čakáme, kedy môžeme pomôcť tomu blížnemu. No a môžete mi zrekonštruovať byt, nie je problém, dávam kľúče. Ja som to tak povedal, že záležalo nám na tých nových priestoroch, čo aj Milan tu spomínal, že bolo tu také vákuum, alebo teda ten vlak sa na chvíľu zastavil, hej. A troška aj zostarol, hej. Myslím, to ten interiér, áno, alebo teda nebol žiadny dokonca jedno obdobie. A síce obec sa nám snažila ako mestská časť vychádzať v ústretí provizórnymi priestormi. Áno. Takže sme boli rozhádzaní, kde sa dalo, kde teda... Technika parkovala na miestnom úrade. Na miestnom úrade vzadu, áno, viem, ja si to pamätám. Šatne sme mali pod terasou napríklad. Sklady sme využívali, akože... Nedalo sa to, jednoducho sa to nedalo. Väčšinou tí starší sme mali všetko doma vybavenie. Keď sa išlo k ohňu, sme sa doma obliekli a išli sme. A preto sme si vážili to, aj si vážime, že máme naozaj honosné priestory, obrovské priestory. No, už zrazu tým, že máme novú techniku, tak už nie sú až tak veľké. Sme tie garážové, ale sú naozaj pre nás sú veľmi podstatné a už to, že sme mali o ne záujem, že sme sa z toho tešili. To zázemie. A to zázemie teda máme, tak k tomu tak aj všetci členovia pristupujú a pristupovali, čiže sa na brigády chodí a snažíme sa si to zveladiť podľa seba a podľa teda tých možností, ktoré máme. Robíme to pre seba, čiže vlastne tak sa k tomu aj správame, ako keby sme to robili naozaj na svojom. To je výborné. Chcel som sa ešte opýtať, tí ľudia, ktorí teraz sa neprišli pozrieť z akéhokoľvek dôvodu, to je jedno, a mali by záujem si ísť pozrieť vaše nové priestory, pozrieť sa na vašu činnosť. Je taká možnosť? Plánujeme. To by k tomu vedel povedať aj predseda. Ono je vlastne dosť veľmi, veľmi pekné aj to, vlastne, že ako spomínaš, nejaký deň otvorený dverí je plánovaný. Plánujeme takisto aj nábor nových členov, ale napriek tomu, že ešte nábor nových členov nebolo, na poslednom výboru sme prijali 7 nových členov. Čiže vlastne je to čiste len z činnosti, vlastne, ktorú robíš v tej osvete, alebo nejakým spôsobom už ľudia vidia našu činnosť, alebo ako Milan povedal, ten rozbehnutý vlak, postupne do neho naskakujú. A to je dobre počuť, lebo rozprávali sme sa tu o tom, že tie deti to moc nezaujíma a teraz počúvam, že 7 prihlášok. No to už je 7 prihlášok dospelých ľudí, ktorí sú ako priamo členovia, ktorých vlastne vyškolíme ako normálnych hasičov, vlastne budú zaradení do jednotky. A deti, samozrejme, sú to takisto rodiny, ktoré majú deti, no a tie malé deti chodia s nami na brigády, ktoré to žerú. Čiže vy to upracete, oni to tam rozhádžu a vy to zase upracete a taký kolobek. Áno, majú tam svoje činnosti, aby si sa divil, že dokonca oni ešte krásne upratujú niekedy aj po nás. Áno, výborné, také deti by sa hodili.
Dobre, chcem sa ešte poslednú vec opýtať. Sú nejaké vekové limity napríklad, alebo pre záujemcu byť hasičom? Teraz nemyslím pri tých deťoch, ale všeobecne. Či sú nejaké limity, ktoré človek musí spĺňať, aby sa mohol ku vám prihlásiť? Podľa stanov dobrovoľnej požiarnej ochrany sú takisto kategorizované limity. Uh-huh. Teraz bola dokonca posunutá hranica z 8 rokov na 6 rokov, čo uh-huh. je vlastne deti, ktoré tvoria hasičský dorast. Uh-huh. Je vlastne od tých 6 rokov do 15 rokov, keď je to deti a dorast. Od 15 rokov už vlastne človek... už je definitívne členom dobrovoľnej požiarnej ochrany a dosiahnutím 18. roku života sa stáva vlastne hasičom. A aktívnym hasičom, kde vlastne potom postupuje v hodnosti. Môže byť hasičom aj pes napríklad? Už keď ho tu mám, tak by som vám ho tam ponúkol, že... Koľko rokov? Teraz mal 8 rokov. Deti a dorast, ako som deti povedal. Deti a dorast, ale to bol samozrejme vtip, ale samozrejme aj psi si nájdu svoje uplatnenie v hasičskom zbore. Napríklad? Ktoré sú vlastne cvičené na vyhľadávanie horľavých látok, ktoré iniciovali požiar v nejakom priestore. Uh-huh. Čiže vlastne, keď už dojde priamo k vyšetrovaniu a zistí sa, že to bolo podpalactvo, tak pes vie presne iniciovať ložisko a zdroj požiaru, tie psi sú naozaj veľmi, veľmi úspešné a majú uplatnenie určite. Dobre. Je to pes hasič, ale hasičský pes. Hasičský pes, aha, tak. Dobre. Spomínali sme tu teda deň otvorených dverí. Na záver by sa asi, aby sme tomu dali nejakú bodku, kedy sa to asi bude konať? Máte už nejaký dátum, alebo... Budeme informovať. Budete. Samozrejme, máme web stránku nášho dobrovoľného hasičského zboru. Povedzte. Pán kolega. Určite stačí, keď si dáte do Google hasiči Devínska, lebo tá stránka je vlastne ešte komplikovanejšia. Budeme ešte dávať nejakú takú jednoduchšiu doménu. Aha, dobre. Ale Google nás veľmi ľahko nájde, takže... Nájde, dobre. Sú tam kontakty. Uh-huh. Kontakty Devínska. Na stránke. Alebo ešte, keď ste šikovní, tak tu na dole je napísané. to má záujem. Individuálne sa dá sprístupniť. Není problém. Dobre. Web Devínskej Novej Vsi. Alebo Web Devínskej Novej Vsi, alebo dáte to aj cez nás vedieť, áno? Prevažne každú sobotu sme tam, takže... Áno? Čiže v podstate v sobotu, keď sa tam vyberiem, niekoho tam nájdem, pustíte ma donútra, popozerám si, porozprávam všetkým. Závidia vám inak ostatní hasiči novú zbrojnicu? Tešia sa z nej. Som rád, že nepocitujeme žiadnu závisť. Uh-huh. Práve, že sme radi, keď môžeme sa pochválime novou zbrojnicou. Hej. Ale najradšej sme, keď ju aj plnohodnotne využívame. A už sme kolegov aj profesionálov pozvali. A nech nám poradia teda, ako oni majú uloženú techniku, povedzme nejaké vychytávky, čo sa týka výjazdov a tejto vlastne časti hasičského života, tak tešia sa s nami. Tešia sa, že máme tú možnosť mať takéto priestory. No, páni, ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas, že ste prišli. Dodatočná gratulácia k výročiu. Samozrejme, prajem vám čo najmenej zásahov a keď už nejaké, tak len také tie dobré, ktoré zvládnete bez problémov a nikomu sa nič nestane. Ešte raz veľká vďaka za celú Devínsku, za to, čo robíte. My ďakujeme. No a vám, milí televízni diváci, ďakujem za váš čas a budem sa na vás tešiť opäť na budúce. Dovidenia. Dovidenia.